Ahojte a vítajte späť v Parkside dielni k novému DIY. Moje meno je Filip a dnes postavíme adventný stromček. Ako vždy, všetky materiály a nástroje, ktoré potrebuješ pre tento projekt, nájdeš nižšie v stavebnom návode. Zvláštnosťou je, že na tento projekt s vytvorením tohto stromu potrebujeme okrem vrtačky už len ručné náradie. V prvom kroku upravíme celý materiál na správnu dĺžku a na to použijem japonskú pílu. Japonská píla je super ostrá a zvláštnosťou je, že pracuje na ťah. To znamená, že s malým tlakom a veľkým zdvihom veľmi jednoducho prejdeš cez materiál. Použite teraz zuby, ktoré sú určené na pílenie naprieč vláknom. Keď sú časti rozptýlené, môžeme nakresliť krížové prekrytie. Krížové spojenie predstavuje drevený spoj, pri ktorom sú obe drevené plochy nakoniec uložené v jednej rovinatej úrovni. Pri preplátovanie odrezávame z každého kusu polovicu hrúbky materiálu. Vzniknuté lišty môžeš veľmi ľahko odlomiť pomocou ostrého dláta. Pravdepodobne vznikne na vykružovacom základe nerovný povrch, ktorý potom môžeš tiež vyrovnať. Výborne, to je naozaj v poriadku. Protipol je možné spracovať rovnakou metódou. Tým je spoj úplne dokončený a môžem ešte raz dôkladne prebrúsiť rezom, naniesť malé množstvo lepidla do spoja a so zvierkou odložiť nabok. Spoj môže medzi tým schnúť, zatiaľ čo ja už pracujem na ďalšej časti. Mám v úmysle pripevniť šišky na tyč pomocou drôtu. Najlepšie to urobíme tým spôsobom, že do tyče vyvrtáme diery a potom opatrne prevlečieme drôt. Na to musím najprv označiť otvory na vrtanie. Keďže tyč bude neskôr ešte sedieť v úchytke, najprv si označím hĺbku upevnenia. Odtiaľto si nameriam ešte 4 cm ako základný stĺp. A z tohto bodu môžem v 2 cm odstupoch. Jasne označiť, kde budem vrtať diery. S ceruzou upnutou a palcom použitým ako zarážka mám teraz možnosť predĺžiť čiary okolo celej tyče, aby som bol neskôr úplne maximálne flexibilný v presnom a presne prispôsobenom umiestnení mojich vrtákových dier. Použijem 5 mm vrták a na prvom označení vyvrtám otvory dvakrát cez celú šírku tejto tyče. Pri ďalšej značke jednoducho trošku posuniem vrtové otvory a to robím na každej značke až po koniec tyče. Keď sú všetky otvory vyvrtané, môžeš tyč prebrúsiť a natrieť tmavým moridlom podľa vlastného výberu, než začneme s viazaním. Lázura je už suchá a teraz môžu byť šíšky pripevnené pomocou drôtu. Tu nemôžeš nič pokaziť. Usporiadanie je na tebe a môžeš sa trochu riadiť veľkosťou šišiek. Nech svoju kreativitu voľne plynúť. Šišky sú pevne pripevnené. Chýba už len vytvoriť dieru v základni, aby celý strom správne stál. Na to použijem 30 mm Forstnerov vrták. Kužele už znova začali stavať. Máš ešte nejaké doma? Ak áno, pridaj sa k ním, postav svoje a uvidíš, že to zvládneš. Máš na to.